Česká kaviareň blogu Kriteko. Pravdu povedať, toto je udržiavacia relácia teraz v tomto momente z dvoch dôvodov. Poprvé, chrypka je svinia. Všetci sme ochoreli, ale bol som donútený vzhľadom k tomu, že sa chystajú tie opatrenia so zvyšovaním, s predĺžovaním pracovnej doby na 11 hodín u vedúcich zamestnancov. Tak ja som označený za vedúceho, síce neplateného zamestnanca. A kolegovia ma zneužili, aby som tam došiel, aj keď skutočne neviem, čo skôr robiť, či si smrka noza alebo rozprávať niečo. Navyše táto turbulentná doba medzi dvoma zasadami parlamentu prináša strašne veľa úplne nezmyselných výstrelov do prázdna, ktoré už ani veľmi nechceme komentovať a musíme sem tam. A po tretie, čo sa mi stalo pred dvoma dňami k môjmu veľkému úžasu pri návšteve stránky Bloomberg.com na prehľadaní devizových kurzov na normálnom data market mi odišiel hard disk na počítači, takže ďakujem príslušným inštitúciám za to. A viac vecí už je takých, ktoré naozaj trošku nás nasierajú. Zbytočne vyvolávame pozornosť. Sme radi na jednej strane, pretože písali sme o tom, že banky neprenášajú menovú politiku do úrokov, depozitných, kreditných, že hypoúvery sú drahé, zbytočne to sme robili ešte v decembri, alebo kedy. S bankami sa trošičku chce zatočiť. Ťaháme DSS-ky sem tam do tém, tak tie sa diskutujú o kadečom, keď viac menej dosť raz nezmyselne. Začali sme energetiku zásadným spôsobom v blogu z 20. februára, myslím, 10. februára. A čeknite si, čo sa všetko vtedy udialo zo strany vlády, pani premiérky Radičovej, jej komentárov Slovenského rozhlasu o zvyšovaní distribučných poplatkov, pána Holienčíka, Urso, pána Miškova a tak ďalej. No, je to dosť teda veľký šalát, viac menej dosť momentálne nepoužiteľný a myslím, že aj nebude použiteľný veľmi už. Ale proste dejú sa veci, aj ďalšie témy a zároveň sa nám stáva to, že tých, ktorých odkazujeme v dobrom častokrát, napríklad na Inštitúte finančnej politiky, Ministerstva financií, už považal za potrebné v svojej poslednej analýze, dúfam, že to je tuto. Nie. Áno, je to tuto, je to o uhli, o tom, že vlastne podpora na baníka predstavuje dvojnásobok jeho hrubej mzdy. No, to sú úžasné prepočty od pána Haluša, a preto napísal pekne napísal o tých cenách v energetike. Upozornenie. Materiál prezentuje názory autorov a Inštitútu finančnej politiky, ktoré nemusia nutne odzrkadľovať oficiálny názor ministra financií SR a tak ďalej a tak ďalej. Takže už nebudeme pána Mikloša do toho ťahať samozrejme. A začneme teda niečím narýchlo, aspoň teda takto. Máme rozrobených viacero tém aj zaujímavých a zatiaľ čo reagujeme len na to, čo sa deje. Pre mňa správa tohto týždňa, vláde dáme šancu na reparát, Line online, píše Fico Stolček, zvolávame preto mimoriadnu schôdzu Národnej rady a žiadame znižiť DPH na 19%, pri predaji z dvora na 6%, zaviesť osobitnú daň pre banky a zastaviť privatizáciu teplární, bla. Táto situácia stranu Smer by mohla tešiť, ale neteší a tak ďalej, čiže akože dávajú vláde šancu na preparát strán, čo dostala 37 či koľko percent, prosím vás pekne prestante a robte niečo iného. Naozaj nerozumiem aj tieto aktivite, ani odborom slovenským, ktoré majú nejaké petičné akcie a nejaké ďalšie veci a pritom nevidíme, že by sa niečo dialo. Inštitút finančnej politiky vydal novú správu, pán Bielík a pani Šrámková, finančné bohatstvo domácnosti na Slovensku. Kde sa prvýkrát snažia vyjadriť teda finančné bohatstvo domácnosti na Slovensku štandardnými nejakými prístupmi z rôznych zdrojov. Je to taká úvodná záležitosť. Chcú to pravidelne sledovať na internetovej stránke, kde bude časový rad bohatstva. No kadečo tu majú, kadečo je dosť nepresného a musím povedať, že hlavne ma teda tie grafy, niektoré aj tie údaje dosť zrušujú kvôli tomu, že neviem, v čom to vlastne je vyjadrené miestami, je to také nedrobené. Ale čo ma fascinuje je to, že tvrdia, vzhľadom ku nízkej zadlženosti slovenských domácností hypotékami a tak ďalej, ktorá historicky samozrejme začala z nuly viac menej v roku 90 alebo kedy, že na Slovensku nefinančné bohatstvo, to znamená hlavne za vlastníctvo domov a tak ďalej, to je na Slovensku vyššie než v priemere starej Európy alebo starej 15-ky. Tvorí 128 neviem čoho, nejakých miliónov, miliard, a finančné 54, čo je viac ako v Dánsku, kde to je 82 a 65, to je porovnateľná populácia podľa mňa, eventuálne Fínsku a tak ďalej, alebo v Čechách, kde to je 74 až 32, prosím vás pekne, toto čo je? Akými cenami ste ocenili to nefinančné, hlavne nehnuteľnostné bohatstvo na Slovensku, to by ma strašne zaujímalo, to sú ceny z MBS-ky, z ich cien nehnuteľnosti, tak potom ďakujem pekne, čistý bubble.
Hlavne, čo ma zaujíma, na to upozorujeme stále na blogu, mňa nezaujíma nejaký celkový, momentálne veľmi hmlistý, agregátny pohľad na toto. Mňa zaujíma rozdelenie príjmov a majetku na Slovensku, ktoré sa dá istým spôsobom zistiť z daňových a iných dát, lebo to má každá slušná krajina, to sa hovorím asi 15 krát, takže toto by som potreboval vedieť, štruktúru rozdelenia toho bohatstva, alebo tých príjmov a tak ďalej. A potom sa môžeme baviť o tom, že ako, čo to znamená pre hospodársku politiku krajiny a pre budúcnosť. Lebo toto samo o sebe je dobrý pokus, ale nedorobený a treba to trošku zreálniť. V tomto zmysle vám venujem Franklin Allen, Gary Gorton, maj 91, MBR, Rational Finite Bubbles. Prečítajte si. To je taká klasická vec. Neviem, či sme to už linkovali, ak nie, tak ak, áno, prepáčte, ak nie, tak... Snáď vám to niečomu bude, všetkým teda samozrejme. Ďalšia fantastická vec v súvislosti práve s produkciou ministerstva financií je starší komentár z 24.11.2010 od štátneho tajomníka Branislava Ďurajku, ktorý prišiel z KPMG, ak sa nemýlim tam. Ak daň pre banky, potom aj pre pekárne, píše. Som zástancom jednoduchého spravodlivého daňového systému pre všetkých a nie ad hoc osobitného zdaňovania pre každý sektor. Ak osobitná daň pre banky, prečo nie aj pre poisťovne, pekárne nebo kvetinárstvo? Ja končím o tom. To už je 3 mesiace tuto. Väčšina ľudí si, si za penzie priplatí hospodárske noviny z 7.3. My stále nevieme, čo chceme robiť s tou novou úpravou hospodárenia DSS. Poplatkovať tak ďalej. My sme tu kaječo nasľubovali, a toto hovorím úplne vážne. Ako nedostanete šancu priniesť do parlamentu, do pripomienkového konania pán minister Mihál, pán z DSS a tak ďalej, nejaký vyložený šunt, to vám garantujem. A hlavne, teda, ak si majú viac priplácať proste ľudia za správu v tých rizikovejších fondoch, zameraní na akcie a tak ďalej, no tak to... Potom nerozumiete ničomu z financií, ale dobre. Takže čakáme celý napätý, keď celá tá pracovná skupina, neviem, kto v nej všetko je. Ja som bol v tej prvej roku 2002, ktorá mala toto spraviť, kapitalizačný pilier, ale skončilo to voľbami, takže sa v tom nepokračovalo. Veľmi čakáme na toto, lebo to chceme vedieť, lebo toto podľa mňa je kľúčová vec, na ktorej sa odohraje podstatná záležitosť, pokiaľ o budúcnosť tejto krajine politickú a takisto ekonomickú, samozrejme dlhodobo. Tie komentáre z DSS a tak ďalej, to nemením komentovať, si prečítajte, to naozaj nestojí za pozornosť. Sociálna poistenia chce prepustiť takmer polovicu zamestnancov, no... neviem, či toto je dobrá myšlienka, pseudomanažerská, asi ťažko. V tejto súvislosti rezonujú teraz zákonník práce, ktorý je pripomienkovaný, ktorý stále ešte nemá definitívny návrh do vlády, takže nebudeme sa tomu venovať. A rezonuje prepúšťanie železničiarov, tých troch spoločnostiach, Železnice SK, ŽSSK a myslím, že Cargo. Odporúčam z hospodárskych novín 7.3.2011, šéf Carga, prepustených spasí silnejšia ekonomika. Podpredseda predstavenstva, takže šéf není teda, Železnice spoločnosti Cargo, Martin Štomchmaľ, myslím, že zo Stropkova, ktorý pracoval tiež, myslím, že v KPMG svojho času. Áno, RZ nejak potom a tak ďalej. Prosím vás pekne, to je, má výborný príspevok v nejakom zborníku o kresťanskej ekonomike, či o čom. Ekonomické princípy slobodného trhu a myšlienky Caritas in Veritate. To je Veritate, pardon, to je teraz Benedikt 16. encyklika. Urobím špeciálnu reláciu venovanú kresťanskému sociálnemu ekonomickému učeniu a konfrontácii s KDH za celú jeho existenciu. Pán Štochmal, či Štomchal, či ako sa volá, to je, to treba vidieť, to si treba prečítať, nalinkovať. Šéf Karga prepustených spasí silnejšia ekonomika s videom. K tomu úplne najlepšie, ale čo doteraz, ako som čítal v tejto oblasti, najhumornejšie, sme s... Teraz ani neviem, myslím, že tie 7.3., nie, 5.3., pardon. Kolaje prehrávajú boj s diaľnicami, kde vyklada Palčak, kadečo. Palčak to je ten šéf toho výskumného ústavu dopravného so Žilým, ktorý tiež odhadoval tie úžasné koeficienty skorších alebo hodnoty skorších socioekonomických efektov pri PPP projektoch za minulé vlády a podobne. To je veľká story.
To je teda to prepúšťanie ohlásené, zároveň on konštatuje, že málo ľudí sa prepravuje železnicami, viac do dopravu, teda cestnou a tak ďalej, autobusovou. A v záverom teda tu je niečo asi z ministerstva dopravy, ja neviem, plánom je aspoň vyhľadávať trasy, po ktorých sa chodí hromadne za prácou či do školy. Tam by sa mala železnica posilňovať a konkurenčné autobusy ustupovať. Naopak, tam, kde by bol vlak, kde by vlak zostal poloprázdny, zostane ľudom autobus. Ja žasnem. Ja normálne žasnem, ak toto naozaj, neviem, či to je skutočne nejaké oficiálneho vyjadrenia, ak toto je nejaký plán na to, ako optimalizovať železnice, kargo a tak ďalej v tejto ekonomike, kolaje vôbec, finančne to dať do poriadku, aj teda personálne a teda, zrejme s nejakým prepúšťaním by vždy asi bolo nejaké, aké toto, čo sa chystá, je prepisknuté. S takýmito nejakými prístupmi, že teda autobusy chodia, ktoré VUC-čky riešia, železnice sú teda centrálne, štátne, ako ktoré nevieme ako riešiť a tak ďalej, tak my sme skutočne v tomto momente pred rokom 1870 na Slovensku, zase sme sa tam dostali v roku 1990, Dave Donaldson z MIT fantastickú štúdiu, naozaj toto je vynikajúca štúdia. Toto je jeden z prelomových štúdií za posledné možno 3-4 roky v tejto oblasti. Október 2010 na MBR, Railroads of the Rage, Estimating the Impact of Transportation Infrastructure, čiže železnice Indie, odhad dopadu dopravy na rozvoj Indie v podstate železničnej. Briti mali v období 1870 až 1930 fantastický prístup k tomu, ako plánovať v Indii železnice. A z tejto štúdie s novými dátami historickými, tak ako to robili, ako to analyzovali, že prečo železnice tam a tam a tam, vyplývajú tieto závery. Poprvé, klesajúce náklady obchodovania a medziregionálnych cenových rozdielov, vzrastajúca úroveň medziregionálneho obchodu, zvyšujúca sa úroveň reálnych príjmov. A v podstate, čo je nádherné na tejto štúdii, ktorá je aj z metodického hľadiska krásna, je to, že on tam zakomponoval aj efekt 40 000 km železníc, ktoré boli plánované v tej dobe, ale nikdy sa neuskutočnili z rôznych príčin. A keď ten efekt pripočítal sú tým 66 300, ktoré sa vybudovali, tak zistil, že vlastne to plánovanie regionálno-ekonomické, so zohľadňovaním tej úrovne regiónov, mobility pracovnej síly, počasia, monzúnov a tak ďalej, čo špeciálny indický prípad, a osobitne teda poľnohospodárstva a iných tých prvovýrob, bolo tak perfektné, že vlastne tých 40 000 km železníc by vôbec nechýbalo. Vôbec by to nezvýšilo ten blahobyt krajiny, respektíve nie je to signifikantné. Čiže do roku 89 som si istý, že aj v tejto krajine, ešte federatívnej, vtedy federálnej, sa tiež takto postupovalo. A keď sa tie železnice ako trate, grafikóny, osobná preprava a tak ďalej plánovali sa presne týmto spôsobom alebo podobným, ako tí Briti postupovali. A to, že sa po posledných x rokoch, hlavne od roku 2002-2003, v podstate sa nanosili investície a výroba, ktorá je flat, ktorá potrebuje využívať, zneužívať a cenovo tlačiť dole individuálnych kamionových prepravcov, ktorí skáču z tých platených a neplatených cesty, mýtu a teda a teda a teda. A nepotrebuje žiadnu logistiku, žiadnu intermodálnu dopravu a tak ďalej, pretože tam sú fixné náklady, ktoré ona potrebuje vyjednať s tými rozdrobenými živnostníkmi, ktorí nám tu behajú po tých cestách, aj miestnych. A teda, že s tým štát nič nerobí. A potom angažuje takýchto hypermanažérov a tí púšťajú takéto blúdy a kadejakí experti z kadejakých výskumákov do toho kecajú tie svoje obrovské objavy. Tak to je katastrofa, ale takto sa s tým nič neurobí, vážený pán minister Figel. Takže by som bol veľmi rád, keby sa začalo uvažovať úplne ináč. Železnice je aj viac aspektov, ktoré dáme v ďalších blogoch. Teraz nechcem ďalej sa tým veľmi zaoberať. Už len tak ako na okraj, aby sme trošku ľudí naštvali niektorých. Som tu milo vychvalil Bačišina. Asi som to zbytočne prehnal. Vladimír Bačišin, Zurindová reforma bank prináša ovocie, komentár z Finwebu z 8.3. kde tu na konci tak veľmi expresívne označuje tých, čo tú reformu, pardon, to zachraňovanie bank v rokoch 99 až 2001 spochybňujú, ktoré nás stalo 108 miliard, tu píše, môžem to viac, pán Bačišin, ale to je nepodstatné, ale ušetrilo sa na úrokoch od 99 do 2003, lebo úroky boli na konci mečerovej ery vysoké, samozrejme, 33,5 miliardy slovenských korún a tak ďalej, tak Bačišin tu
považuje za hlavnú reformu v podstate a strašne to tu ako obtevuje. Ja konštatujem, nie, pán Vačišin, áno, bola to reforma, ale tie náklady a výnosy sú úplne niekde inde a treba ich ináč počítať. A najzabavnejšie, ako tu hovorí ekonom SAV prognostického ústavu Renčko, ktorý tvoril vlastne ten tím vtedy s ministerkou financií a podpredsedom vlády pre ekonomiku, že teda prezentuje to ako úspešný príklad na fórach Svetovej banky a tak ďalej. Pán Vačišin nám v prípade spochybňovania týchto múdrostí odporúča šťoty a podobne. Pán Vačišin, Jura Renčko, OK, je to nejaký ekonom prognostik, ale medzi nami je to asi jediný človek na západnej hemisfére, ktorý má poradenskú firmu pre eurofondy, kde je podielnikom on jedným a druhým podielnikom je Slovenská sporiteľňa AS, ktorá bola odzdravená a kapitalizovaná a predaná RST Bank v tomto období, tak rozmýšľajte trochu. V tomto smere pripomeniem časopis Pustenem dní dokonca, už sme takto hlboko klesli, 24.9. som to tlačil, neviem, keď to vyšlo. Seminárka istého, seminárka, kvázi seminárka za 446 000 korún za 20-stranovú tvorbu pána Pavla Karása, známeho prognostika zo Sávky a najlepšieho kolegu dlhodobého pána Renčka, ktorú preplatil ešte minulá vláda, to znamená pán Kažimír, pán Počatek, Pálko, neviem, ako to všetci volali. Minule sme dávali iného takého veľkého ekonóma, ktorý sedí v nejakej dozornej rade jednej energetickej distribučky, tak ono v podstate to je tak. Pravica, lavica, to čo doteraz na Slovensku je jedna veľká banda. Na jednej strane, nie je ich veľa, a na druhej strane je celý ten plebs, ktorý nechápe nápady v oblasti železníc, úžasné veci, privatizácie, odloženia a tak ďalej. A spústu iných oveľa dôležitejších vecí, ktoré dáme na budúce. Zatiaľ to stačilo, lebo naozaj som rád, že som tu aspoň nerobil nejaké húhu a v podstate udržte nám vašu priazeň. Garantujem vám, že to bude stať za to. Ďakujem.